8. mája si krajiny Európskej únie oficiálne pripomínajú 73. výročie ukončenia druhej svetovej vojny v Európe. V Žarnovici si toto výročie pripomenuli už deň vopred, teda v pondelok 7. mája. Hoci dátum je v Európskej únii 8. mája a čo sa týka východného bloku 9. mája, je to kvôli tým časovým posunom. Čiže na Slavine bude 9. mája, tam sú ruskí vojaci pochovaní a Európska únia a my oslavujeme, teda si pripomíname 8. mája. Celé oslavy v Žarnovici sa odohrali v komornej atmosfére len za účasti zamestnancov Mestského úradu, dvoch poslancov, niekoľkých členov zboru protifašistických bojovníkov a miestnej organizácie Matice slovenskej. No jedna zmena tu predsa len bola. To je ako, že dobrovoľne som prišiel. Hej, zo samej iniciatívy, že si viem uctiť tých ľudí, ktorí tu ležia. A to, dobre, je to tak, ale ja poviem tak, že ja uznávam 9. maj. Lebo 9. maj bol podpísaný, keď nacisti položili zbrane a my sme sa držali po polnoci do moskovského času. 3 minúty po polnoci bolo podpísané. Takže to nebolo 8. maj, ale 9. maj. A tento si tak viac uctievam ako 8. maj. Napriek tomu pán Virák z Voznice prišiel na tieto oslavy aj 7. mája a ďalší jeho kolegovia zase dobrovoľne do iných miest v tento deň. V Žarnovici sa oslavy začali tesne popoludní reláciou v Mestskom rozhlase a tradičným kladením vencov pri pamätníku na námestí SNP. Vo veľmi úzkom kruhu ešte prítomní tradične zapálili sviečky aj pri hrobe padlých vojakov na miestnom cintoríne. Máme 73 rokov mieru a vidíme, okolo nás sa všade bojuje. Vážme si to a snažme sa vychádzať so všetkými susedmi dobre. Treba si uctiť týchto padlých, čo tu ležia. Je ich tu na veľmi veľa, mladých, starých. A ty sa treba stále pripomínať. A vojna to je, čo sa dá povedať, najhoršie, čo len môže byť.